Želám všetkým dobrý deň. Máme tu ďalšiu trhovú štvrťhodinku spoločnosti Trimbroker. Počasie sa nám trošku ukludnilo a takisto vidíme aj trošku zastavenie sa pohybov na finančných trhoch, ale asi je to pravdepodobne len nejakým tým okom hurikánu pred ďalším nárastom volatility, pretože tá situácia sa nám vôbec nejako nezlepšuje. Takže pripravme sa na ďalšiu volatilitu, takisto aj na ďalšie pravdepodobne vlny teplého počasia počas nasledujúcich letných mesiacov. Ale predtým, než prejdeme k nejakým ďalším predpovediam finančným, povieme si upozornenie o tom, že informácie a odporúčania tu uvedené sa nepovažujú za vhodné pre konkrétnu osobu, že spoločnosť nie je zodpovedná za prípadné chyby a nepresnosti v tomto videu, ani za žiadnu stratu pochádzajúcu z tu uverejnených informácií a že s obchodovaním na finančnom trhu súvisia rizika možných strát. Pokiaľ si nie ste vedomí všetkých týchto rizik, navštívte stránku trimbroker.com a sekciu upozornenia na rizika. Takže ja dúfam, že sa vidíme a počujeme a že pred sebou vidíte denný graf hlavného menového páru EURUSD, teda konkrétne denný graf, kde vidíme teda, že máme tu nejakú stabilizáciu, čo sa týka denných pohybov, ale jednoducho vzhľadom na to, aký predtým bol volatilný ten vývoj, tak pravdepodobne to je nejaké zastavenie sa pred ďalším nárastom volatility, podobne to vidia aj analytici, myslím, že dneska to bol Goldman Sachs a takisto aj JP Morgan, ktorí povedali teda, že tá volatilita bude zase rásť a je len otázka toho, čo to spustí, či to bude napríklad Čína, problémy v eurozóne, fiškálny útes v Amerike, alebo nejaké kroky centrálnych bankárov. Takže tá volatilita bude určite vyššia a aktuálne vidíme nejaké zastavenie sa po minulotýžňovom rozhodnutí ECB a po non-farm payrolls. Takže na dennom grafe sa nám výhľad nejako nemení. Je to tu trošku väčší graf, ale dôležité je upozorniť na túto rezistenciu okolo pásma 1,2370-80, že to je nejaká dôležitá kľúčová bariéra, ktorá bude zohrávať úlohu na dennom grafe. Keď sa pozrieme na dvojhodinový graf, tak tu vidíme pomerne zaujímavý vývoj a to je vlastne vyššie minimum, ktoré tu máme. To znamená, včera sme tu mali nejaké zlé správy, trh klesal. Nie je dôležité vlastne prečo to bolo, ale dôležité je to, že trh nám nepoklesol na nové minima. Zároveň zaznamenal podobne ako predtým pomerne silný odraz smerom vyššie z týchto minim na tomto konkrétne dvojhodinovom grafe. Čo nám odzrkadľuje nejakú aspoň čiastočnú odolnosť toho trhu pred ďalším poklesom. Samozrejme, ale tieto nejaký slabúčky vývoj nám asi ťažko zmení celkový ten klesajúci trend, takže ja si myslím, že pokiaľ by sme uvideli stále rally k pásmu 1,2380, že je to zaujímavé len na predaj, pretože tá situácia sa nám nejako vôbec nemení a išli by len nejaký kontakt s dôležitou rezistenciou na dennom grafe. Aktuálne, intradenne, mali sme tu aktuálne silnejší rast, či už to bolo spôsobené správami o tom, že Španielsko bude škrtať, alebo očakávania z FOMC, je to v podstate jedno. Dôležité je, že sme nevideli rast na nové denné, respektíve na nové swingové maxima. To znamená, pod touto úrovňou, pokiaľ tu neuvidíme ďalší kopček smerom nahor, tak ten výhľad je určite klesajúci a jednoducho ide len o ďalšiu nejakú konsolidáciu pred novým poklesom. Pretože ak sa pozrieme na tento vývoj, stále to bolo len o nejakej konsolidácii pred novým poklesom, že ten výhľad ostáva klesajúci. Čo sa týka dnešného dňa, čakáme obchodnú bilanciu zo Spojených štátov za máj. Obchodné bilancie bývajú pomerne ťažko interpretovateľné z hľadiska vplyvu na ekonomiku, pretože na jednej strane, videli sme to napríklad včera na čínskych dátach, bilancia vyšla výborne, ale bol tam pokles importu a okamžite to bolo zlé. Takže takisto, keď si to teraz premeníme na drobné na americkú ekonomiku, ak bude deficit vyšší, znamená to zlý výsledok pre HDP. Na druhej strane to znamená však, že ekonomika viac spotrebúva, že bol rast pravdepodobne importu. To znamená, že v tomto prípade je to dobrá správa, že spotrebitelia otvárajú opäť svoje peňaženky. Takže tá interpretácia týchto dát je pomerne komplikovaná. Jednoducho, tak toto je už, čo si ja teda pamätám, že tieto dáta obchodnej bilancie nie sú nejako jednoznačne trhom interpretovateľné, takže by sme mohli vidieť pohyb plus minus 20 bodov bez nejakého jednoducho kľúčového vplyvu na stanovenie trendu. Takže dôležité bude následne o 20.00 zápisnica FOMC, prichádza po teda poslednom júnovom zasadnutí, kde prišlo k rozšíreniu operácie Twist. Takže Fed tam musel vidieť nejaké zhoršujúce sa signály ekonomiky, keď s týmto prišiel. Samozrejme, že už v statemente to naznačil, teda že ekonomika sa zhoršuje. Čo sa bude čakať od zápisnice?
Tie predchádzajúce zápisnice neboli nejaké už jednoznačne holubičie, že by naznačovali plnú podporu ďalším stimulom. Sice jednotliví členovia sa vyjadrujú pomerne veľmi holubičo, ale z toho fóra FOMC to nejako tak nevyznieva. Takže myslím si, že je tam trošičku priestor na sklamanie toho, že oni nepovedia jednoducho nejako jednoznačne, že áno, ideme stimulovať trhy, prosím vás, len nepadajte. Takže takéto niečo sa nedá očakávať. Skôr jednoducho povedia veľmi zbežne, teda, že ekonomika, ak bude horšia, tak jednoducho budú zvažovať ďalšie stimuly v podobe napríklad Q3 alebo iných nástrojov. Takže to je niečo, čo by mohlo podporiť sentiment risk-on a takisto aj rast eura a rost ostatných trhov. Ak ale príde k tomu, že jednoducho len budú veľmi vágní bez nejakých jasných naznačení nejakých ďalších impulzov, ktoré by tie stimuly mohli spustiť, tak jednoducho je tu priestor skôr pre sklamanie. A ak sa pozrieme na ten vývoj na eure, tak vidíme, že nebolo tu doteraz veľa dôvodov, ktoré by jednoducho nám euro podporili v raste a vidíme, že ten júl bol celkovo len o poklese eura a o jeho minimálnej rally. Takže ten výhľad je klesajúci a jednoducho prípadný kontakt s pásmom 1,2370 považujeme za zaujímavú úroveň na vstup do krátkej pozície. Trošku ale inak vyzerá ten pohľad na kábli. Toto je vlastne týždenný graf, kde vidíme, že jednoducho za posledné 2 roky sme tu nezaznamenali nejaké výraznejšie pásmo, jednoducho je oveľa nižšie než na eurodolári, ale aktuálne tu vidíme formáciu hlava ramena, ktorá sa nám konečne začala vyplňať ráno, jednoducho to už tak vyzeralo, bol tam nejaký falošný break naspäť nadol, ale nenarúša to nejako tú formáciu, jednoducho ten potenciál 90 bodov tu je, smerom myslím, že 1,5630 je ten potenciál, takže niekde tam by nám mohol kábel rásť. Ten technický setup je tu pozitívny, takisto získal podporu aj z tejto horizontálnej úrovne supportu na úrovni 1,5470, takže ten výhľad je pre kábel rastový. EURGBP, tu je zase výhľad klesajúci a to kvôli tomu, že vlastne preferovaná z dvoch európskych mien je samozrejme Libra, viac preferovaná a jednoducho tento výhľad asi tak skoro ani neskončí. EURCHF bez zmeny, na USDPI sa nám už trošičku začína ten výhľad meniť, kde vidíme, že to prelomenie tej silnej rastovej trendovej línie, ktorá predtým slúžila ako support a pomerne viackrát nám určila teda nejaké úrovne, od ktorých sa trh môže odrážať smerom nahor, ale jednoducho nedokázala prispieť k vytvoreniu nových maxim, takisto, alebo respektíve takto. Nemohli sme mať nové maxima, takže ten výhľad začínal upozorňovať na to, ten technický setup na to, že jednoducho trh je náchylný na pokles a práve to prelomenie tejto rastovej trendovej línie bolo takýmto signálom, takže ten rastový výhľad nad 79,80, ktorý sme tu presadzovali, tak jednoducho je už narušený a ten priestor na pokles siaha až, ale teda najbližšie k úrovni 78,80 až 78,60, takže ten výhľad sa tu mení na klesajúci. Čo sa týka stimulov FOMC, ak príde nejakému sklamaniu USDPI pokles, ak naopak dobré správy, tak USDPI nám môže rásť. Samozrejme v rámci svojich posledných mantinelov vidíme, že to obchodné pásmo je veľmi úzke. Následne čakáme na konci týždňa rozhodnutie BOJ o menovej politike, kde konsenzus neočakáva žiadnu zmenu v menovej politike. 10 z 18 analytikov neočakávajú žiadnu zmenu. Naopak na EURIEPEI sa nám začína už naplňať ten potenciál formácie dvojitého vrchola. Euro nám slabne voči americkému doláru, tak prečo by nemohlo oslabovať samozrejme aj voči jenu. Takže ten výhľad 95,60 dostáva v platnosti a toto jednoducho nemeníme. Naopak lepšie vyzerajú nám už komoditné meny. Austrálsky dolár nám zatiaľ jednoducho nezobrazuje nejakú snahu, nejaký väčší pokles. Ja osobne si to vysvetľujem tým, že je eurozóna v problémoch sa nejakou hlavnou destináciou kapitálu, kvôli tomu, že je tu nadbytok lacnej likvidity, stáva práve austrálsky dolár, kde sa nalieva množstvo voľných zdrojov, ktorí by jednoducho inak len sedeli na bilanciách centrálnych bank alebo jednoducho len na nejakých overnight úložkách v rámci ostatných komerčných bank a jednoducho tento kapitál sa nalieva do austrálskeho doláru. Samozrejme, že tá kapacita austrálskeho trhu je veľmi malá. Dobre vieme, že to je relatívne malá ekonomika z pohľadu globálnej ekonomiky, oveľa väčšia samozrejme než Slovenska, ale ten
tá preferencia pre carry meny a komoditné meny tu stále je, a tak jednoducho by to malo podporovať aj austrálsky dolár. Keď sa pozrieme na ten vývoj, mali sme tu samozrejme rasty, poklesy, ale vždy vyššie maxima a aktuálne aj vyššie minima, takže ten výhľad jednoducho vždy, teraz ešte nie je dôvod ho nejako meniť. Ešte keď sa vrátim k tomu Audi EPI, tu sme si hovorili o medveďom pohltenom vzore, ktorý bol podporený aj silnou rezistenciou. Preferovaný by bol samozrejme pokles v tejto úrovni 79,50 a následne ten by bol zaujímavý na nákup, ale jednoducho keď sa pozerám na ten austrálsky dolár denný graf, tak ten výhľad tam je oveľa lepší a aktuálne pokiaľ uvidíme ešte nejaký silnejší raz, za chvíľku tu môžeme mať nové topy a to jednoducho toto predávať podľa mňa nemá žiadne nejaké opodstatnenie, okrem toho, že možno nejako pozične, že čakáme v budúcnosti nejaký vývoj, ale skôr by som si počkal na nejaké signály toho, že ten pokles nám naozaj končí. Takisto je to aj v prívode novozelandského doláru, to je ale ten odraz zatiaľ trošičku slabší, ale keď sa aj pozrieme na ten vývoj po tom poslednom pullbacku, tak ten raz nebol nejako jednoznačne silnejší. A dostávame sa už aj k akciovému trhu. Na denný graf, alebo teda akciový index S&P 500 nám včera zaznamenal pomerne silnú korekciu, neudržal tie vyššie úrovne na 1360 bodoch a zaznamenal nám pokles, ale len predchádzajúci minimum, odkiaľ sme videli skúpenie, takže je to také skôr motkanie sa toho akciového trhu. Väčšina analytikov, obchodníkov sa zhodne na tom, že jednoducho tento rok, alebo respektíve toto leto je pomerne nezáživné. Nemali sme tu ani žiaden nejaký taký veľký prepad, ako sme videli minulý rok, ktorý jednoducho umožnil nakupovať na lacnejších úrovniach zaujímavé akcie. Teraz jednoducho to bol len pomerne slabý pokles. Čas analytikov ešte čaká ďalšie poklesy, takže je to pomerne také nejednoznačné, ale pomerne viac a viac analytikov začína hovoriť o možnosti poklesu k úrovni 1250 bodov, takže uvidíme jednoducho, či k takému niečomu príde. Ako sme hovorili, čakáme na nejaký signál poklesu z nejakých konsolidačných zástavok, ktoré sa na tých denných grafoch rôznych inštrumentov robia. Takisto aj na európskych akciových trhoch, tam sme mali nejaký pullback, ale ten výhľad tam je ako pri môj osobný výhľad, takisto ako aj pri komoditných menách, je rastový. Videli sme tu index CAC, pekné odpálenie sa nahor od supportu, takisto aj Eurostox. Chýbajú zatiaľ samozrejme vyššie maxima, ale keď sa pozrieme na tento vývoj, tak tie akciové trhy európske sú oveľa viac volatilné, takže nedá sa tam samozrejme s presnosťou na 1, 2, 3 body určiť, kde bude nejaký support. Jednoducho európske akcie o tomto nikdy neboli a tak jednoducho treba brať v ohľad tie väčšie kontúry. A tie podľa môjho názoru stále poukazujú na rast, ak uvidíme jednoducho nejaký väčší prielom nadol, veľké sklamanie z FOMC, alebo teda tieto zápisnice, tak samozrejme následne sa otvára riziko pre pokles, ale osobne ešte by som vôbec neupieral tým európskym akciovým trhom snahu na rast. Je tu veľa samotných komponentov týchto indexov, ktoré majú veľmi dobrý technický obraz, takže určite jednoducho je dobré pozrieť sa po nich. Ešte keď sme pri akciovom trhu, tak treba upozorniť samozrejme na výsledkovú sezónu v Spojených štátoch. Začala ju Alcoa, jej výsledky boli vypredané, čo je takisto takým nejakým špecifikom tejto spoločnosti Alcoa. Takisto aj Intel aj Apple majú takú tendenciu skôr mať dobre prijaté výsledky vypredávané, takže uvidíme, ako sa to potvrdí. A čo sa týka tých výsledkov, zajtra čakáme na výsledky Google a následne v piatok Wells Fargo a JP Morgan. Veľmi dôležité pre celkový sentiment na trhu budú tieto dva výsledky, pretože takisto aj euro, aj všetko bude určite reagovať na tieto zverejnenia. Nakoniec ešte krátko k komoditám. Začal by som ropou, kde vidíme, zlatom, kde vidíme, že stále táto silná klesajúca trendová línia odoláva. Support na 1520 dolároch, ale ostáva nedotknutý, takže stále tu máme také nejaké nerozhodné pásmo. Dnešná zápisnica asi nebude mať nejaký veľký potenciál nejako prekvapiť, možno skôr Bernanke budúci týždeň, ak jednoducho naznačí nejaké ďalšie stimuly, tam by sme mohli vidieť nejaký väčší prielom. A čo sa týka ropy, tak a tu sme zatiaľ ešte nezaznamenali nejakú veľkú zmenu. Samozrejme, toto môže pripomínať formáciu hlava ramena, ale asi by na takýto veľký raz musel prísť aj nejaký dobrý fundament, a to možno konkrétne z tej menovej politiky. Takže vidíme, že možno trhy sa nám pripravujú nejaký väčší nárast volatility. Určite budeme pri tom s vami a budeme tento vývoj sledovať, takže zostaňte aj vy s vami. Ďakujem za pozornosť a pekný deň. Dovidenia.